12 mesiacov vojny, ktorá zmenila aj tie naše životy. Vojna, ktorá mala trvať vlastne 3 dní, trvá už 365 dní. A podľa agresora vlastne stále ani nie je vojnou, ale špeciálnou vojenskou operáciou s obrovským množstvom mŕtvych vojakov, detí, žien, starkých. Od ruského vpádu na Ukrajinu, Ukrajinu uplynul presne rok. Som Martin Kovalik, toto je 24 podcast a oproti mne náčelník generálneho štábu, pán generál Daniel Zmekov. Pán generál, ďakujem, že ste prišli. Vítajte. Dobrý deň, prejem. Pán generál, prvá otázka, úplne jednoduchá. Aký máte dneska deň? Ja paradoxne mám úplne štandardný deň, napriek tomu, že je 365 dní od začiatka tragédie, takže alebo agresie na Ukrajine a tej tragédie, ktorú to prinieslo. Takže ja dnes, dnes ráno som mal štandardný spravodajský briefing, potom hlavnú riedecu poradu, potom som mal stretnutie s kolegami z vojenského zdravotníctva, ktorým sme prebrali niektoré personálne otázky a teraz zároveň som sa pripravoval na teda naše stretnutie. Ešte raz ďakujem za pozvanie. Ja ďakujem, že ste prišli. Čo ste robili takto pred rokom 24. februára 2022? 24. februára... Sme boli na návšteve na na v rámci bilaterálnej spolupráce so Spojenými štátmi americkými. Mal som možnosť sa deň pred agresiou stretnúť s čermenom štábu americkej armády generálom Mark Millim. A tento ráno, keď sme prichádzali na ďalšie stretnutie na USN.com, tak práve začala vojna na Ukrajine, takže sme si upravili naše plány a celý priebeh návštevy a vykonal som potrebné stretnutia na tomto veliteľstve a potom som odchádzal na Slovensko. A stále som bol samozrejme v kontakte s našimi ľuďmi. My sme mali tú situáciu troška zjednodušenú a to tým, že sme očakávali vznik vojny na Ukrajine a vlastne si Slovenskej republiky už boli dva dni pred samotnou agresiou uvedené do stavu najvyššej bojovej pohotovosti, takže potrebné opatrenia boli prijaté. Z čoho ste vychádzali? Z našej analýzy tej situácie my sme vlastne už... Od začiatku decembra sme upozorňovali všetkých ústavných činiteľov, že situácia bez, v našej bezpostrednej blízkosti sa nevyvíja dobre. V polovičke januára sme videli, že ne, neexistuje tzv. existrategy pre Putinovú administratívu, ako výjsť z tejto situácie bez vedenia vojny. A bola len otázka času, kedy začne, kedy sa podarí podarí dokončiť potrebné logistické presuny a formovanie vojska, či už to bude 16., 20., 22., 24., alebo ktorýkoľvek datum už nebolo relevantný. Troška hralo ešte aj počasie do toho. Hovoríte, slu... že... Prepačte, hovoríte, že sme boli vlastne dva dní už v inej, v iný stupeň pohotovosti našej ozbrojenej sily? Napriek tomu, keď uh, vlastne začali dopadať balistické rakety na tisícky ukrajinských lokalít a miest, um, znamenalo to ešte ďalšiu reakciu našich ozbrojených síl? Nie, tá reakcia tam, tam sa už nedalo robiť nič, okrem toho, čo sme spravili. To znamená, že my sme neboli súčasťou konfliktu, to znamená, že sme mohli len monitorovať tú situáciu a byť pripravení na eskaláciu. Najväčšie, m, najväčší zdroj obáv, ktoré v tej dobe panovali, bolo otvorenie z ruskej strany, otvorenie kory, alebo teda jedna z operačných smerov, ktorý my nazývame Brest-Lovský, operačný smer, ktorý, ktorý našťastie otvorenie ako taký nebol a tým pádom sa bojové operácie Ruskej federácie proti Ukrajine neodohrávali bezprostrednej blízkosti polských a slovenských hraníc, čo bola veľká výhoda. Ten postup Rusov tých prvých dňoch, alebo ten prvý deň bol mimoriadne rýchly. Naozaj to vyzeralo tak, oni mali strategický plán, ako sme spomínali, 3 dní, maximálne 7. Kde nastal ten zlom? Tá prvá fáza vojny, ktorú všeobecne môžeme označiť a, ako bitku o Kiev, po prípade bitku o Kiev a Charkov, a bola charakterizovaná, na, charakterizovaná niečo, čo aj pre bežného lajka poznáme pod názvom Blitzkrieg ešte z druhej svetovej vojny. Ale veľmi, veľmi pripomínala napríklad operačný plán na obsadenie Československa v 68. auguste 68. A ten zlom nastal práve v bitke o Kiev. Zhruba tretí, tretí, čtvrtý deň, koncom, koncom februára, začiatkom marca, bolo jasné, že Jednak nepodarilo sa dosiahnuť jeden z operačných cieľov, to znamená odstránenie legitímnej vlády na Ukrajine, ktorá ostala v Kieve na čele s prezidentom. Jednak sa nepodarilo dobiť letisko Hostomel, ktoré malo byť hlavnou zásobovaciu základnou pre rozvíjanie úspechu. A jednak sa dokázala ukrajinská obrana veľmi efektívne a veľmi rýchle vysporiadať jak s preniknutými prvkami tej zostavy nepriateľa do Kieva, tak s rôznymi skupinami, ktoré boli infiltrované ešte pred samotným záhaním agresie a pôsobili ako sabotáž na diveržné skupiny. Pokiaľ sa im podarilo zastabilizovať túto situáciu, bolo jasné, že Kiev nepadne a tam asi nastal ten zlom v prvej fáze vojny, kedy už bolo jasné, že teda tie plány na 3, 7, 14 novú operáciu e, nie sú reálne. Napriek tomu Rusy mali na hraniciach, ak sa nemýlim, až 200 tisíc vojakov. To je, to je obrovská vojenská sila. E, prečo sa Ukrajina dokázala napokon tejto hrozbe relatívne rýchlo začať brániť? V prvom rade dnes ten priebeh konfliktu pri jeho podrobnejšej analýze ukazuje úplne jasné, že naši ukrajinskí kolegovia mali veľmi dobré informácie o tom, čo, čo je na nich pripravované a prijali si množstvo účinných opatrení, vrátanie vyvedenia jednotiek z miesta, ale dislokácie ešte pred samotným zahájením. Takisto boli dlhodobo pripravované plány a ja boli predsvičované tieto plány a tieto plány boli vykonateľné a realistické. A, a Takisto bolo to veľmi umné použitie jak koordinácie miestneho odporu, teritoriálnej obrany, pravidelných síl ukrajinskej armády, protizdušnej obrany a samozrejme s podporou a odolnosťou štátu ako takého voči hybridným pôsobenia, pôsobeniam a široká podpora ukrajinského obyvateľstva pre ozbrojené sily. To bol, to bol jeden veľmi, veľmi dôležitý moment. Akú úlohu zohrával v tomto vojenskom plánovaní a v tej vojenskej obrane zohrávala osoba generála Valéria Zalužného? Ja o ňom poviem, že on nie je taký typický sovietský generál alebo generál, ktorý vyrastal na sovietský štýl, ale napriek tomu, že Ukrajina nie je členom NATO, hovorí sa o ňom ako o generálovi západného typu. Akú úlohu zohrával, zohrával štýl velenia generála Zalužného? Pán generál si dokázal vytvoriť veľmi efektívny systém velenia a riadenia. On je prirodzený líder. Je to, je to, človek, ktorý veci rieši s nadladom, neprepadá panike a má bohaté skúsenosti už od roku 2014. Má vrátanie bojových skúseností. A všet, všetci, členovia jeho najbližšieho týmu sú ľudia, ktorí majú skúsenosti. Nie sú to akademici, sú to ľudia, ktorí, ktorých vyniesla do velenia ozbrojených síl Ukrajiny prax a výsledky, ktoré dosiahli počas praxe. Toto všetko sa pretavilo teda v umné riadenie. Samozrejme, že oni takisto prijali množstvo opatrení na decentralizáciu niektorých rozhodnutí a ponechali voľnosť v rozhodovaní jednotlivým operačným veliteľ, veliteľstvám a taktickým veliteľstvám. A hm, dôležité bolo plenie úlohy a nie absolútne presné riadenie každého, do vojaka vrátanie, čo častokrát v tej štruktúre velenia a riadenia práve v Ruskej federácii je také charakteristické, že tí veliteľia majú malú, malú mieru iniciatívy, flexibility a nedokážu sa rýchle prispôsobovať situácii. Naopak v tomto Ukrajinci sú úplne špičkoví a dokázali túto výhodu využiť. Samozrejme aj s prezatím niektorých jak skúseností od roku 2014 na linie kontaktu, tak potom výcvi, ktorí a vedomosti, ktoré im boli poskytované v rámci výcikovej misie Severoatlantickej aliancie na základe bilaterálnych dohod, tak tieto všetky poznatky zužitkovali v dobre velenia a riadenia. Prezradím, že vy ste s generálom Založným priatelia. Jednak generační súputníci, jednak vás spája. Vy takisto máte reálne skúsenosti operačné zvelenia v Iraku napríklad. A ako sa má pán generál? Tak ja verím, že dobre. Aspoň teda posledne, keď sme boli v kontakte, tak sa mal veľmi dobre. Myslím si, že pán generál si dokázal zariadiť aj svoj rodinný život a veci s tým súvisiace tak, aby dokázal plnohodnotne sa venovať len ale tomu poslaniu, ktorému zhoda okolností alebo tá situácia pristala na pleciach a vyrovnáva sa s tým fajn a ja keď nás niekedy počúva, tak ho pozdravujem a, a verím, že, že sa bude mať dobre a že nakoniec to snaženie jeho a jeho týmu bude završené víťazstvom Ukrajiny. Ešte budem osobnejší chvíľočku. Viem, že vaša pani manželka takisto si rozumie s pani manželkou pána generála. A pri jednom z našich rozhovorov ste spomínali, že vám kládla na srdce, aby ste zistili, ako sa má aj ona a ako sa má rodina. Ešte stále musíte plniť aj takéto my sme v tej padiť. dobe nevedeli, ako sa má rodina pána generála Zalužného, lebo tá situácia bola veľmi, veľmi neprehľadná. Dnes vieme, že sa má takisto dobre a je to, je to fajn. Tež. Poďme naspäť na boisko, ako vy vojaci hovoríte. Rosina, na rozdiel od... Braniaci sa Ukrajiny teda nemajú túto štruktúru alebo veľia, ve, a menia tých veliacich generálov prosto tú operáciu ako vojenskú, špeciálnu vojenskú operáciu vedie už x generál e, v poradí. Čo to môže naznačovať? Tieto výmeny za rok prosto vymenili štyroch alebo piatich veliacich dôstojníkov? Myslím, že štyroch, ak sa nemýlim. Ale tam dochádza k zmenám aj na nižších postoch, čo je tiež veľmi dôležité. To my sledujeme, alebo teda bežné verejnosť informovaná len o tých najvyšších postoch, ale dochádza tam často aj k zmene veliteľského zboru až do divízie brigády vrátane. Predpokladám, že sú to reakcie na únavu z boja alebo schopnosť, respektíve neschopnosť pri vedení svojich jednotiek. Čiže blonalka. Naznačuje to, naznačuje to, že Rusi sami majú problémy s udržať pevnosť velenia. Inštalovanie náčelníka generálneho štábu priamo za veliteľa operácie je veľmi, veľmi neštandardný krok, keď si zoberiete, za celú druhú svetovú vojnu sa to nestalo. Hej. O náčelníkovi generálneho štábu, my vieme všetko o Žukovej, Maliknovským a tak ďalej, o náčelníkovi generálneho štávu Celovičovi prakticky, prakticky ani, ani nebolo. Bol to tá šedá eminencia v pozadí, ktorý, ktorý riešil s, s politickým lídrom, v tomto prípade Stalinom, veci. Takže toto je aj pre Rusov novú. Mňa osobne to prekvapilo, hľadali sme rôzne m, vysvetlenia a nerad by som konšpiroval, čo bolo teda toho dôvodom, lebo tí, pravdepodobne tých tí dôvodov je viacero a oni sa navzájom doplňajú. Jeden z nich môže byť teda, že sa očakávalo nejaký m, razantný úspech pri vedení operácií a teda náčelník generálneho štábu mal záujem, aby bol ako keby pripísaný tento úspech alebo aby išiel za ním. Na druhej strane to môže byť aj tlak z najvyššieho na v tomto prípade až od Putina, aby náčelný generálny štábu osobne prevzal zodpovednosť. Hej, aj za všetko dobré, aj všetko špatné, čo sa stane na boisku. A generál Gerasimov, známy aj tvorca doktríny pernamentnej vojny, je vojenský teoretik a predpokladám, že je aj dušou plánu aj agresie voči Ukrajine, takže teda to mu bola daná takáto úloha, aby to chytil do vlastných rúk a my vidíme teraz za ostatnú dobu, že k zásadnému postupu alebo zásadnému prelomu, nejakému radikálnemu, revolučnému alebo prevzatie strategickej operačnej iniciatívy na fronte ani po jeho príchode zatiaľ nedošlo. Čo hovoria naše analýzy našich ozbrojených síl o aktuálnej situácii na fronte? Samozrejme nechcem od vás, aby ste, alebo povedzte to, čo môžete, ako to hmm. vidia naše ozbrojené sily a naši naše sily, špeciálne sily, naši analytici, naše spravodajstvo. Častokrát sa teraz hovorí o ofenzíve Ruskej federácie alebo z Ruskej federácie ktorá by mala nejakým zásadným smerom zmeniť situáciu na boisku. My to takto nevnímame, nemyslíme si, že sa jedná o strategickú ofenzívu, myslíme si, že sa jedná o formovanie boiska pre rozhodujúce manévre, ktoré nás ešte len čakajú, respektíve Ukrajincov ešte len čakajú. Momentálne územné zisky, ktoré Rusko dosiahlo za ostatné tri týždne, v žiadnom prípade nie sú na úrovni ani operačnej, nie to strategickej. To, ak sa bavíme za ostatné dva týždne o max 20 km štvorcových, prieme si predstav, ako je asi veľká plocha 20 km štvorcových na línie frontu, ktorá má 1000 km, tak to je, to je niečo, čo, čo nemôžeme považovať za ani možno ani taktický úspech. Je formovanie, formovanie toho boiska, ale na druhej strane je to aj vedenie opotrebovacej vojny. A ak, máte, ak Ruská federácia má zásoby konvenčnej munície, ktoré pochádzajú ešte z 6. studenej vojny a boli pripravované na veľký stred s Severoatlantickou alianciou a dneska má pred sebou protivníka, ktorý je rádovo 10 násobne men menší, tak tých zásob má relatívne dosa. V tomto smere teda oni ich aj využívajú a nevždy efektívne samozrejme, ale tá delostorecká príprava a využitie tej palebnej prevahy, ktorú na tej fronte majú, vlastne im za zabezpečila tieto malé taktické zisky, um, ktoré nemajú ale nič, žiadny vplyv a nejak zásadný spôsob nemenia tú situáciu. Tá situácia, tak ako ide teraz línia dotyku, je v, v našich analýzach ešte z mesiaca december, tak to sme odhadovali Endstate. Čiže ten pohyb tam nie je nejaký ne, výrazný? tam výrazný. Tam sa musia naplniť úplne iné predpoklady na to, aby ten pohyb bol výrazný. Ruská federácia, ruská armáda musí mať priestor na rekuperáciu a doplnenie si veľmi dramatických strát, na, jak na ľuďoch, tak na materiáli a to nedokážu urobiť za pár týždňov ani pár mesiacov. A je teraz veľmi dôležité, aby sa im ten oddych ako keby neposkytol, pretože tam nie je žiadna záruka, že by tým, že sa nebude hýbať línia frontu a že všetci budú očakávať, že sa nájde nejaké mierové riešenie, že by Ruská federácia nevyužívala ako keby tú operačnú prestávku k tomu, aby potom s novou silou a s novou sformovanými jednotkami a novou technikou nezačala ďalšiu fázu, reálnu ďalšiu fázu operácie a prevzala strategickú iniciatívu. O čom svedčí taká správa o tom napríklad, že Wagner Wagnerovci, to je vlastne tá, ako to nazvať, a súkromná armáda. Žiadajú napríklad, aby sa regulárna ruská armáda s nimi delila hmm. o to sú, to, to sú problémy, ktoré ešte raz nevyplývajú, z toho, že by tí, tá Ruská federácia mala nedostatok koumečnej munície. Skôr vyplývajú z obsolentného systému logistického zásobovania a nového fenoménu, ktorý na bojsko prišiel v podobe vojenskej pomoci Heimarsov napríklad aj raketometov s až operačným dosahom do hĺbky 80 km a tým pádom sa museli všetky tie linie logistiky druhej a tretej úrovne posunúť mimo dosah a tým pádom sa predlžili zásobovacie trasy a takže e, relatívne nábojov môže byť dostatok, ale je ich nedostatok v správny čas na správnom mieste. Poďme k vojenskej pomoci. Dostal by som sa k našej vojenskej pomoci a možno k našim mikom pomôžem si spomienkou na rozhovor mojej kolegyne Marie Ovidovej s generálom Šedivým, bývalým českým načelníkom generálneho štábu, našim kolegom, ktorý povedal, že my už dávno sme tam tie migy a mohli a mali poslať z jeho pohľadu vojaka, pretože Ukrajinci potrebujú tie migy teraz. Je to tak? Určite. A z môjho pohľadu, a ja tu poviem komukolvek, ak, na akejkoľvek úrovni je treba zabezpečiť e, túto vojenskú pomoc pre NRA. V prvom rade paradoxne ten MIG-29 v tej konštelácii alebo v tej, m, v tej verzii, ktorú my momentálne máme a nevyužívame, ani využívať už nebudeme, nikdy už nenastanú podmienky, aby sme ich dokázali využiť. To si musíme povedať úplne jasne, z viacerých dôvodov. He tak je vyslovené obranná zbraň. Ukrajinci využívajú MIGI na posilenie protizdušnej obrany vzhľadom na straty, ktoré utrpeli, vzhľadom na masívne útoky zo so strámy z dráho letu, tieto migy vlastne strážia veľké administratívne centrá a svojimi streleckými radiolokátorami po výstraje prehľadávajú vzdušný priestor a ničia strely z plochu dráho letu. To znamená, že priamo chránia občanov, civilných občanov na Ukrajine. Je to vec, ktorá sa nedá použiť na to, aby rozširovali nejakú ofenzívu. Oni nemajú záujem použiť na vybojovanie vzdušnej nadvlády, pretože sú absolútne realisti. Potrebujú na protizdušnú obranu ochrana administratívnych centier, ochrana kritickej infraštruktúry, čo všetko súvisí s utrpením civilného obyvateľstva, ktoré znáša tie dôsledky tej vojny, je prioritná. Tie mig tam môžu zohrať vážnu úlohu. Pre nás sú momentálne nepoužiteľné. Z, od personálu, ktorý by ich mal obsluhovať, cez technický stav, hej, cez e, riešenie e, vlastne modernizačného projektu F-16, cez vytvorenie si medzinárny dohovor, kedy vlastne, air policing alebo teda stráženie vzdušného priestoru nad Slovenskom je plnohodnotné zabezpečenie momentálne dvoma krajinami, s nami susediacimi a v budúcnosti ďalšou tretou krajinou nie je žiadny dôvod, aby sme do nich investovali ďalšie peniaze, desiatky miliónov euro a, a, naviac ešte vzhľadom na to, že my sme v Európskej únii, musíme dodržiavať všetky pravidlá Európskej únie, prijali sme si to aj z zásady prevádzkovania leteckej techniky, takže pre predlžovanie technického života, generálne opravy motorov napríklad môžeme robiť len a len u výrobcu v tomto prípade v Ruskej federácii a samozrejme za súčasnej bezpečnostnej situácie by to bolo veľmi, veľmi špatné rozhodnutie, keby sme teda platili Ruskej federácii ďalšie peniaze. Tým pádom do roku 2024 nám pomôžu spojenci, po roku 2024 budeme mať vlastné ostrá vzdušného priestoru. A pokiaľ tie tý, migy nepoužijeme teraz na dobrú vec, na to, aby sme zachraňovali životy ľudí, no tak potom budeme s nimi rozmýšľať, čo s nimi, či ich dáme všetky do muzea, alebo ich budeme dáme do šrotu, alebo... alebo hej? Ale určite neprinesú žiadny hospodársky zisk. A naviac, my v súľade s nakladaným s majetkom štátu sa o tie migy musíme starať, to znamená, že musíme ich konzervo konzervovať, musíme proste na nich robiť údržbu a tak ďalej. A to stojí nemalé finančné prostriedky. Koľko pilotov by teoreticky dnes vedelo vôbec sadnúť do tej mašiny a prosto letieť s tým MIGom. Myslím, že keď sme sa lúčili s prevádzkou migou, tak tam stálo sedem kolegov ktorí e, teda mali ešte podmienky na to, aby plnili úlohy na migoch. Samozrejme, tým, že sa už nelieta na nich dlhšiu dobu, tak podľa našich predpisov vnútorných padli tieto podmienky a keďže už nemáme ani e, tú spárku takzvanú, hej, tam, tak, tak máme aj veľký problém, ako by sme ich vôbec obnovili. Aby sme, sme divákom vlastne vysvetlili, a mali sme myslím si dve spárky, to sú ne. dvojmiestné lietadla, ano. kde sedí pilot, kvázi inštruktor a pilot, ktorý Dajme tomu, prechádza z podzvukového lietadla e, Albatros tam. na e, práve toto nadzvukové lietadlo a teda už nemáme, nemáme ani teoreticky kde vycvičiť, e, na čom vycvičiť. Nemuseli tohto. by sme ísť za niekým, kto teda takéto možnosti má. Hej, poliakom, aj hej, Bulhári ešte používajú Mi-29, tiež majú obrovské problémy s ich prevádzkovaním. Poliaci takisto majú problémy, vieme, že tam bolo aj niekoľko havárií nemyslím si, že toto je cesta, kam by sme sa mali uberať, ak kdokoľvek tvrdí, že potrebu potrebujeme na, na, zabezpečenie si vlastnej obrany schopnosti, tak um, má problémy chápať veci reálne. Musím povedať, že som sa rozprával s bývalým pilotom MiG-29, ktorý hovorí, že MiG je láska. Tí piloti Aha. tie lietadla majú radi. A zároveň mi povedal, že stále mu tam niečo blikalo, obrazne povedané, že to nie je ako auto, že nám zabliká kontrolka Neviem, čoho baterky a povieme si, ešte môžeme ísť, prosto, že musel ísť dole. Ak sa nemýlim, tak práve takýchto chybových hlášok bolo priemer koľko? 40 minút? No, to nie, sú chy... nie všetky sú chybové hlášky. To sú proste, elektronický systém signalizuje nejakú závadu. Hej? Niekedy to môže byť, teda signalizovaná závada, ktorá sa na Zemi nepotvrdí, ale väčšina, väčšinou je to reálna, e, reálna závada, ktorú potom na Zemi musia technicky odstrániť. A tá priemernosť tej závady, myslím, že klesla pod jednu hodinu a na nejakých 48 minút, ale e, ne, neberte ma úplne presne, ale, ale myslím, že to niekdy sa pohybovalo okolo do 50 minút. Takže každý pilot, ktorý sadal e, e, do mašiny, a v sávere teda ich prevádzkovania si musel, bol takmer istý, že v priebehu letu bude nejakú, nejakú dalosť na palube riešiť. A dopením vlastne, že ten dovetok toho bývale, bývalého pilota bolo, že nebolo to príliš dobrý pocit aj preto, lebo vedel, že napríklad po začiatku vojny na Ukrajine, keď, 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 keď sa lietalo, že mu to servisuje vlastne ruský technik, ktorý môže byť No povieme to takto, ono pokojne môžete byť aj príslušníkom ruského spravodajstva. No. Čiže to, bol, to bola ďalšia vec, čiže, čiže oni, tí samotní piloti sa necítili v tej, tej mašine možno trikrát isto, hoci ich mali veľmi radi. No. Prečo tí uh, Ukrajinci teraz chcú, keď my vieme, že boli kazové, boli poruchové, no. uh, končila im technická životnosť, bol problém so servisom a napriek tomu ich tá Ukrajina prijala? No. A ešte, ešte pozdrav našim pilotom MiG-29, to sú boli chlapi a sú chlapi, ktorí teda rozumeli svoje veci aj celému technickému personálu a nebyť ich entuziasmu, tak tie mig dávno skončia. A áno, MiG-29 je, MiG je veľmi emotívne lietadlo, ja sám mám rád leteckú techniku a proste on už svojou siluetou a silou, je, ktorú a fursná, demonstruje, to je úžasné. Fakt je, že realita je niekde, inde. Prečo Ukrajinci chcú? Pretože Ukrajinci majú závod, hej, ktorý získal množstvo spôsobilostí a dokážu tieto myky servisovať. My sme nikdy nemohli ich na Ukrajine servisovať práve kvôli niektorým nariadeniam Európskej únie, lebo pre, ešte raz predlžovanie technického života a predlžovanie či už motorov, alebo drakov, alebo čohokoľvek. A, a niektoré opravy sa môžu diať len a len u výrobcu. A my sme samozrejme, keď sme e, boli sankcie a keď sme vypovedali abonenta a zmluvu ako takú, ktorá tiež bola pre nás veľmi ekonomicky nevýhodná, extrémne nevýhodná. Hej. My sme v podstate do toho abonenta dávali každý rok peniaze, za ktoré by sme si dokázali kúpiť asi 4 takými dielov, 5 takými Hej. Nové. No, nové možno jeden, hej, ale každý rok. Hej. A... A Ukrajinci majú závod, oni si dokázali aj vtedy udržať niektoré spôsobilosti a dokážu ich poupravovať si a dostať ich do takého stavu, aby ich vedeli použiť. A samozrejme aj schopnosť akceptovať riziko je iná v stave vojny a iná v stave bezpečnosti my žijeme našťastie v bezpečnom stave mieru a rešpektujeme všetky pravidlá, nariadenia, predpisy a tak ďalej a tak ďalej. Ale Ukrajinci bojujú o, o, svoju existenciu a tam niekedy teda, keď si majú vybrať medzi menším zlom, tak si samozrejme sadajú aj dom tí piloti berú na seba to riziko, že sa častokrát sa dajú do lietadiel, ktoré, dajme tomu, že technicky nie sú úplne v poriadku, ale vedia, že ich musia používať, keď sú zabraniť ďalším škodám a ďalším tragickým úmrtiam a všetkom tomu, čo sa deje. Každý deň sa na to môžeme dívať, ako zase nejaká raketa netrafila to, čo mala trafiť a trafila miesto toho obytný barák, v ktorom žijú ženy, deti. Nie? a ten pilot takisto je s tým konfrontovaný. Je to aj otázka morálky, disciplíny, nasadenia. Čiže ten pilot by si sadol do tej našej 29 s tým, že jednoducho vie, že hore niečo letí na nejaký cieľ, potrebuje to prosto trafiť, potrebuje to zostreliť a ide aj, lebo vie, že to môže padnúť na no. škôlku. A ďalšia vec je, že medzi tými migmi je, sú stále tie, ktoré tým, že sme ich vlastne zamrazili v nejakom čase, tak podstatná, alebo časť týchto, z týchto migov je v stave, kedy sa dá použiť okamžite. To znamená, že nemajú žiadne, v tomto momente nemajú žiadne technické závady. Pán generál, teraz príde otázka, ktorú možno by som mal smerovať politikom, ale ja sa to opýtam vás ako vojaka. Prečo toto všetko o tých migoch, o tom, že by sme ich mohli teoreticky dať na Ukrajinu, predať na Ukrajinu? A sa nerobí v tichosti tak, ako sa robila S-300, alebo ja si spomeniem na naše vrtulníky mi 17 a náš šikovný regionálny štáb, kde si na východe zrazu len prosto nasnímal nejaké obrázky, kde boli draky našich, našich mi 17 my sme to začali preverovať a zistilo sa prosto, že, že ide to v tichosti, bez zbytočného humbuku. Dalo sa to. Prečo to podľa vás nejde pri týchto migoch? Um. Ja, toto je vyslovené politická otázka, akým spôsobom komunikujeme smerom k verejnosti a je teda na... Teda naš... musím povedať, že vy ste nezačali komunikovať túto tému. Táto ne. téma prosto išla do priestoru potom, ako sa stretol pán prezident si Zelenský s pánom premiérom Hegerom a zrazu sa to začalo riešiť, zrazu prišli politické tlačovky, tlačovka pána ministra obrany s predsedom vlády, ale treba povedať, že aj opozície, ktorá začala rozprávať, nedajme im tie naše mieky, lebo oni sú super a vieme na nich prosto. A tými našimi miekmi si budeme chrániť nebo. Čiže to nie je komunikácia armády, ale nebolo by to lepšie riešiť tichosti. Určite všetku vojenskú pomoc je lepšie riešiť tichosti. A to kvôli zabezpečeniu ľudí, ktorí sa na tejto vojenskej pomoci podielajú. To znamená, sú to aj naši vojaci, Samozrejme, ktorí musia naši... nejakým spôsobom logisticky yeah. zabezpečiť tú samotnú yeah. prepravu tej vojenskej yeah. pomoci. Myslím, že napríklad Norsko, asi nikto nebude vyčítať Norsku, že nie je transparentná krajina, demokratická transparentná krajina s najnižšou mierou korupcie široko ďaleko, alebo pohybuje sa úplne na tej špičke transparentnosti a nekorupčného <kým> správania. Napriek tomu norská vláda komunikuje všetky vojenské dodávky svojim obyvateľom až po tom, čo sú vykonané. To je, je to je to dobré. Takto sme to robili doteraz a ja verím, že to budeme robiť tak aj, aj ďalej. MIG-29 je taký, taký neuralgický bod, ktorý je, ja hovorím, viac emotívny ako racionálny. A, a ja pevne verím, že sa tu na Slovensku nájde dostatok zdravého rozumu, aby sme si dokázali sa presvedčiť o tom, že skutočne dve a dve sú iba štyri a že niektoré veci sú lepšie robiť. Teraz a hneď, lebo keď čím skôr dávaš, dvakrát dávaš. A to je ďalšia vec, ktorá je, že tie masívne raketové útoky, ktoré mali podlomiť vôľu ukrajinského obyvateľstva, brániť svoj štát a svoju vlast, sú tu už takmer mesiacej. A tie dodávky komponentov a systémov, ktoré by mali chrániť Ukrajinu, sú trošku opozdené v čase. My stále sa rozhodujeme. A toto je taká výčitka možno aj, aj, aj pre celú tú, ten, tú, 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 ten, ten demokratický svet, ktorý správne a súhľade s medzinárodným právom stojí na strane Ukrajiny, že nám tie rozhodovacie procesy trvajú relatívne veľmi dlho. A vždy, keď tam niečo dodáme, tak ako keby to bolo dovolím si použiť taký výraz, po funuse, hej, že, že už, už teda niečo sa stalo, my sme si overili, že tá potreba je teda skutočne e, urgentná a teda sme prebeli všetky potrebné politické rokovania, byrokratický systém teda to všetko zmanéžoval ne, a teda to odosielame na, na tú Ukrajinu. E, oni to síce vždy s ďakou príjmu, ale v, nie vždy to tam príde správny čas na správne miesto a potom z toho z toho sú ďalšie škody a ďalšie úmrtie. Čo naša S-300? Vy ste povedali um, v našom nedávnom rozhovore, že ešte stále točí, to znamená, ešte stále funguje. Aké sú aktuálne správy? <tým> tá S-300 je presne ten prípad, jak z To znamená, na Ukrajine je podnik, ktorý dokáže modernizovať S-300 to, čo sme si my nemohli urobiť u nás, tak to dokážu si Ukrajinci urobiť, preto s ďakou prijali, hej, mali ju asi myslím nejakú dobu, dlhšiu dobu, dlhšiu, nejaké dva mesiace v, na rekonštrukcii, tak aby bola kompatibilná s ich, ich, systémami a s ich systémom včasného upovedomenia a prehľadu v, v vo vzdušnom priestore. E, no a pokiaľ ja môžem v tomto smere niečo povedať, aby som teda neprezvedil veci, ktoré by sa nemali, tak s 300 na potešenie je ešte stále je plne funkčná a plne si plní svoje operačné úlohy na, a bráni Ukrajinu a jej obyvateľom. Takže to je fajn. Poďme teraz k mierovým riešeniam. Ono všetci, všetci, veľa ľudí rozpráva, veľa politikov z jedného, druhého tábora rozprávajú o mierových riešeniach. Je tu ale jedno uh, aktuálne, uh, jeden plán, ktorý, s ktorým napríklad prišla Čína. A vy považujete, je podľa vás reálna možnosť nejakého, uh, nechcem povedať rýchleho mierového riešenia, ale v nejakom čase, aby to nebol roky až pomaly desaťročie zamrznutý konflikt, konflikt, môžu takéto mierové iniciatívy, ako napríklad prišla teraz aktuálne Čína pomôcť? Má to zmysel? Môže to fungovať? No, tak, tak veľmi krátko k tej Číne. Ten mierový plán, ak sa to dá nazvať vôbec mierový plán, bol distribuovaný v priebehu noci. Ja som len ráno dostal v rámci všeobecného prehľadu na stôl. Pozrel som sa do toho. Myslím, že máte to nejde aj tu v podkladoch. Ale tam okrem dvoch vecí, ktoré sú uchopiteľné. Hej, prvá je <laughs> z zrušenie akýchkoľvek sankcií a druhá je povolenie vývozu oby, obilia pre Ukrajinu, tak tam nemáte čo, to sú deklarácie, tam není čoho sa chytiť, tam není od čoho sa odraziť, teda aký, na akom e, mierovom pláne budeme budovať, e, alebo si sadneme kolo toho stolu, že mrazíme teda aktuálne status quo, ktoré je, to znamená tam, kde sa, kde sa vojska nachádzajú, tak to teda bude tá línia dotyku a to bude tá ceasefire line, Hej, kde, kde sme sa dohodli, že teraz už nebudeme útočiť a teraz ideme rokovať o tom, kto koľko územia, akého územia niekde niekomu odovzdá, alebo, alebo teda je tu plán o tom, že sa bude rokovať, že skutočne Ruská federácia, tak ako požaduje e, ukrajinská administratíva, odpustí okupované územia, ktoré sú v roz, okupované v rozpore s medzinárodným právom. A, a keď hovoríme o miery, a čo mňa teda vyrušuje, a tak, tak stále hovoríme o miery, ktorý chceme dosiahnuť tým, alebo niektoré subjekty, alebo občanom sa natíska názor, častokrát aj cez informačné operácie, ktoré tu prebiehajú aj na území Slovenskej republiky tak sa natýska názor, že základným predpokladom nedosiahnutia mieru alebo základným prekážkou nedosiahnutia mieru je vojenská pomoc, ktorú dávame ako, ako Západná Európa Sponečná, a ich ďalších krajín, kraj, kraj, dávame na Ukrajinu. A ja sa pýtam tak teda, dobre, tak my, keď nebudeme dávať tú, tú pomoc vojenskú a tí Ukrajinci teda nebudú schopní ďalej viesť vojenské operácie, brániť svoju krajinu tak to znamená, že tú Ukrajinu teda predpokladáme, že Rusko zvíťazí v tejto vojne, obsadí podstatnú časť Ukrajiny alebo celú Ukrajinu. Hej, my budeme mať teda nového suseda. Hej, a kde máme teda záruky, že jeho chuť teda neporastie s týmto sústom? A kde máme, a, a ako sa k tomu staviame teda my, čo žijeme v miery a bezpečí smerom k tých 40 miliónov Ukrajincov, ktorí prídu o svoju vlast. Hej. Už dnes tam je 6 miliónov Ukrajincov na okupovaných územiach, kde prvé, s čím sa začalo pracovať, tak boli samozrejme výuka aj vzdelávanie. Tak, aby sa ich resocializovali do predstav Ruskej federácie, to obyvateľstvo, ktoré tam je. Teda niekto sa pýta, že či ty, na základe čo chceme my diktovať niekomu, že má proste prestať brániť svoju vlast a má si sadnúť do rokovaciemu stolu, napriek tomu, že tú vojnu nevyprovokoval, napriek tomu, že je v, ne, v nej obete o tej agresie a ešte to teda, ak náhodou si nebude chcieť sadnúť tomu stolu, tak teda my mu prestaneme dodávať zbranie, aby teda tú vojnu prehral. To je veľmi pokritecký prístup k tejto, tejto záležitosti. Tak, ak sa bavíme o miery, všetky karty na mierové riešenie má v rukách pán Putin. Nech sa stiahne aspoň za líniu z 24. februára. Je? A, to, a môžeme, môžeme sa začať seriózne baviť o nejakom mierovom riešení. Ja vás možno doplním aktuálnou informáciou. Zachytil som napríklad bývalého prezidenta, premiéra, teraz tuším zástupcu Bezpečnostnej rady, pána Medvedeva, ktorý vyhlásil, že ak úspejú na Ukrajine, tak oni sa nezastavia. Oni, on povedal, pôjdeme to ťahať až na Polsko. My si musíme uvedomiť, že veľa ľudí z ruskej administratívy rozpráva to, čo podporuje informačné a psychologické operácie, ktoré bežia v mediálnom priestore. A narábať s ľudským strachom je to, na, to najefektívnejšia záležitosť. To znamená, že ak ja, budem neus ak ja vidím, že napríklad na Slovensku čas občanov je pom mierne pomýlených, alebo teda nevie sa v tej situácii vyznať, v každom prípade tá situácia im prina prináša nepokoj, tak mu posílame odkazy v jednej tie, že podporme teda ten mier a vy sa budete cítiť bezpečnejšie. A druhý odkaz je, ak nie, tak je tu hrozba aj proti Slovensku a zoberem si do pusy, napríklad aj Slovensku, ako si už viacero. Ruských politikov Slovensko dopusy zobralo a zaradilo nás nejaký pomyselný zoznam, hej, viac menej karikatúrny. To, je, to sú veci, ktoré zapadajú do celého konceptu vedenia he, takéto hybridnej vojny voči štátom, s ktorým nie som v otvorenom konflikte, napriek tomu chcem ich formovať pre prípadné pre prípadne dosiahnutie úspechu takými alebo nakými he, prostriedkami. He, vyhrážanie sa do toho patrí samozrejme vyhrážanie sa jadrovými zbraniami, už ma teda potešilo, že v tom tých deklaráciách je aj zdržanie, tých čínskej je aj zdržanie sa použitia jadrových zbraní. Nemyslím si, že v Ruskej federácii by jej samotná existencia stála za to, aby v po ukrajinskom konflikte použila jadrové zbranie. To je pomyselná na červená čiara, kde určite neurobili to za o mnoho vypetejších situácií v predchádzajúcej histórii. Hovoríme o... Hoaxoch pán generál napríklad aktuálne sa riešia dva také, nedá mi neopýtať sa. Jednak je to odobretie služby, vojenskej služby. A šíri to, bývalý náš premiér, pán Fico. A zase strana, ak sa nemýlim, pána Uhríka Šíri. Hoax o tom, že akoby naši vojaci ako by sa pripravovala misia našich vojakov na Ukrajine. Je to pravda? No, ja neviem, kto čo šíri. Ja sa nechcem vyjadrovať ani k politickým subjektom, ani k osobám, ktorí sú politicky aktívni. Nenáleží mi to, neprislúcha mi to mojej funkcii. V každom prípade tieto veci sú súčasťou štandardnej, štandardnej, ešte raz, štandardné vedenia informačnej operácie na území štátu. Je jedno, tam, tam, má, pár takých základných zásad. Použijem pravdu, alebo polopravdu, alebo klamstvo. Ak sa neuchytí, tak využijem ďalšie. Nie som teda dôsledný v držaní sa témy, ak niečo vyvrátime, ako že to je hoax, tak teda to vymyslíme si nejaký iný, hej, tak to ich dokážeme vyprodukovať. Rady veľa. A samozrejme, využívame ten, ten modus operandi snehovej gule, to znamená, pustíme nejakú informáciu dole, s váhom ona sa nabalí hej, a, a stane sa s nej vážna téma. Ani jedna, ani druhá táto informácia nie je vážnou témou. Reálne nie je, ona sa stala aj tým, že, že niekto k nej prispieva k jej šíreniu a tým, že tí ľudia aj vzhľadom na, na takú tú nepripravenosť bežného občana, vyznať sa v tom chaose informácií, dezinformácií a... Prepačte, nízku dôveru k politikom to treba priznať. Eh, áno, je to aj... Je to, no, áno, samozrejme, je to, je to kríza autorít ako takých. Hej. A prosím vás, my tu celý čas bojujeme o sily už od vypuknutia konfliktu. Ešte pred vypuknutím konfliktu hovorili o tom, že v legislatíve, ktorá vznikla v 90. rokoch minulého storočia po rozpade bipolárneho sveta a s pohľadom, že svet bude ideálny, tak sa tu oklieštili niektoré nástroje, ktoré štát mal. Mimochodom, jeden z veľmi významných nástrojov je vykonanie mobilizačného cvičenia. To je takéto posledné zdvihnutý prste. Pozor, ja to s to svojou obranou myslím vážne. Hej, aj ktorý by sme našli tú mobilizáciu 38 a tak ďalej. A my sme teda povedali, že mobilizačné cvičenie hej, môžeme e, vykonať až v stave vojny, vojno, e, stave vojny alebo vojnového stavu. Hej. A povolať vojako na výkon mimoriadnej služby zo zálohy, to nie ešte mobilizácia, je v stave výnimočnom. To sú veci, ktoré e, sú na prekážkou pre odolnosť štátu a mali by sme, zákonodarci sa nad nimi vážne zamýšľať. A v tejto situácii niekto na základe toho, že sa robí administratívne, pravidelné cvičenie na okresných úradoch, hej, ktoré prebiehajú na všetky tých 76, či koľko máme tých okresných úradov, hej, už neviem koľko rokov, desiatky rokov, vám vyťahne jeden papier, dá ho, pustí ho na sociálnu sieť a nájde sa dostatok ľudí, ktorí tomu proste uverí. To je, to, to, to má, toto je dôsledok proste jednak neschopnosti chápať, ako funguje štátna administratíva nízkej úrovni vzdelanosti, čo sa týka už od základnej školy, od občianskej náuky, až po to, že tí ľudia už sú tak zmätení, že dokážu akože vnímať čokoľvek ako hrozbu a sú vystrašení. Oni, a za, to, oni za to nemôžu. Nie, nie, nie jasné. Ja, ja nikoho neodsudzujem. Nikdy som nikoho, aj, aj dokonca, keď som sa stretol aj, aj v rámci ozbrojených síl s prípadmi, kedy kolegovia a kolegyne nemali celkom jasné, že kde pravda v tomto smere a nevedeli sa stotožniť s aktuálnymi konaniami velenia ozbrojených síl alebo ozbrojených sílami a dali to aj najavo a sme sa rozlučili vo všetkej počesnosti bez, bez toho, aby sme niekomu chceli ubližiť, pretože toto sú obete informačnej vojny. To sú doslova obete informačnej vojny, tie veľmi sofistikované nástroje ovplyvňovania podvedomia a následné vedomia môžu viesť tomu, že ten človek proste tomu uverí, myslí si, že to prijal sám na základe svojho vlastného kritického myslenia a potom úplne hľadá každý jeden dôkaz na to, aby sa potvrdil v tom, že, že, že má pravdu. Zoberte si aj tú vojnu na Ukrajine, tak je jasné, kto tu prvý prekročil štátnu hranicu. Nie? Ktorá, ktorá armáda prekročila štátnu hranicu. Je jasne napísané v charte OSN a v ďalších dokumentovaní medzinárodného práva, kto sa v, tom, za tom, v tomto prípade považuje za agresora, kto za obeď. Je jasne napísané, že teda má každý štát právo prispieť a pomôcť. A tak sa to dialo za, za históriu aj tu Európy niekoľkokrát. Niekoľko a takisto je jasné, že keď sa pozrieme na Slovensko a náš príbeh, ktorý je mladý, čerstvý, s množstvami problémov, ale vieme sa porovnať a vieme sa porovnať s krajinami, ktoré majú dlhšiu štátnosť, dlhšiu históriu, majú hĺbšie zakorenú demokraciu a, píšu si krásny príbeh. Severské štáty, krajiny Beneluxu a tak ďalej, tak ďalej. A tieto všetky stoja na strane Ukrajiny. To znamená, že všetci sa mýlime, len u nás 30% obyvateľstva má pravdu a pripomína to, paradoxne to pripomína tie žabomišie vojny ohľadné vakcinácie. Hej, to bol, bola téma, tak, takáto zásadná téma tu bola iba na Slovensku. A potom v všetkých krajinách tu v Európe, ktoré majú vnútorné politické problémy, prípadne čelia hej, vážnym hybridným, uh, hybridným atakom zo strany cudzej moci. Hej, ja nechcem tu menovať tie krajiny, ale stačí sa pozrieť do štatistiky a bude nám jasné hej, miera štatistiky zaočkovanosti, a teda to, kde sú tie krajiny, ktoré sú ekonomicky na tom lepšie, kde tá zelenosť na úroveň je výraznejšia a kde sme boli teda my, a do, ktorej, do ktorej skupiny štátov sme sa zaradili. Ale toto teda nemá z Ukrajinou spoločne. Ale paradoxne trošička áno, lebo, lebo znova vidím tých istých ľudí, ktorí spochybňovali predtým, tak ich vidím teraz rozprávať. O, aj o tom pomyselnom miery, ktorý mi, ale nedokáže ne nikto vysvetliť, ako teda ho docielíme tým, že nebudeme dodávať e, vojenskú a humanitnú pomoc na Ukrajinu, prípadne e, len humanitnú pomoc. Druhou takou ďalšou takou vecou je vlastne toho, že sa šíri napríklad to, že máme v skladoch dva granáty. A ja viem, že to možnosť nie tak, tak úsmevne, ale ja musím povedať, že vy viete, čo v tých skladoch je, nie len preto, že momentálne ste náčelníkom generálneho štábu ozbrojených síl, ale vy ste pôsobili za minulej vlády ako riaditeľ pre vyzbrojovanie. To Aj. sa volá tá funkcia, my som národný riaditeľ pre vyzbrojovanie. Čiže nikto nebol, nebol iný, povedal by som úradník, ktorý by vedel, čo v tých skladoch je, má byť a bolo. Takže čo máme v skladoch? Naozaj máme dva granáty? Aj. Lebo pomáhame Ukrajine? Aj. Čo sa týka nákupu munície, a to dokážem doložiť úplne konkrétnymi číslami, kedykoľvek, komukoľvek, kto by sa na to chcel pozrieť, sa na muníciu investovalo za ostatné 3 roky viac ako možno za 10 rokov predtým. To je prvá vec. Samozrejme, chytáme mačku za chvost, to znamená, dnes každý zbroj dodávky majú 12, 18, 24 mesiacov sú čakacie lehoty. Čo sa týka našich skladov, nie vo všetkých, vo všetkých typoch munície máme predpísané zásoby, to je pravda, ale to nie je nie otázka dnešného dňa. To je otázka toho, akým spôsobom sa tu šafárilo z výzborov armády za ostatných 20-25 rokov. To je ten problém. Prečo sa tu predalo obrovské množstvo zbraní, obrovské množstvo techniky, obrovské množstvo munície za prakticky šrotové ceny, týmto ozbrojeným silám sa tu neuškodilo za 3 alebo 4 alebo 5 rokov, keď aj rozprávame sa aj o tej funkcii národného riaditeľa, za predchádzajúcej vlády sa nič nepredalo naviac. Nič sa nezrušilo. odkedy ja som náčelníkom generálneho štábu, tak sa armáda sa len rozrastá. Ale pozrime sa na decimácie, ktoré tu boli na prelome milénia, hej, na, v roku 2010-2012, kedy sme prišli od bytevného letectva, hej, až po, po poslednú batériu daný z 77, ku ktorej sme mali možno 60 alebo 70 e, dosov, takzvaných, to je daily of supply, zásobovania jeden deň boja, tak e, prečo, prečo, to niekto predával? Prečo to, to sa to zbavoval? Z akého dôvodu? Prečo sa ne, teda nedívame do tej histórie, že kto môže za tieto rozhodnutia, kto ich prijal a v akom kontexte. A dneska mi niekto ide rozprávať do dvoch granátov za to, že sme dali niektorú muníciu, ktorú sme mali ešte prebytky, ktoré sa zabudli, nebol oné záujem, hej? alebo sme ich mali na počet zbraňových systémov naviac, alebo sme ich nedokázali urobiť im preskúšanie a oživenie životnosti, hej? lebo sme už na to nemali zariadenia, tak sme ich dali teda na Ukrajinu, lebo sme sa vždy spýtali seriózne partnera, tak my toto nevieme e, použiť, napríklad rakety do S-10, to, ktoré sa tu chceli popredávať za pár e, koruniek, he, alebo pár eur. a tak, systém S-10, aby sme boli presní, už dávno nemáme. Voj, no voj, samozrejme, boli, že Náhradné diely sme stále Lebo mali. tiež ho niekto zrušil, a nech mi teda vysvetlí, prečo ho zrušil. Hej keď to bol jeden z najmodernejších systémov, čo sa týka hm, krátkeho dosaku na protizdušnú obranu vojska. A ostali ponom rakety. Ale tie rakety už neboli premerané, z, z, zaberali miesto v skladoch, my sme sa o ne starali samozrejme tak, ako treba, ale ne, ne, nesplňali tie naše požiadavky. Tak sa pýtame partnerov, máte o to záujem? Áno, máme o to záujem, vieme si to premerať. Nech sa páči, tak si to zoberte. Akým spôsobom sme znižili bojaschopnosť ozbrojených síl? A zároveň za, tie, za, za to, čo dáme, dostávame myslím, peniaze naspäť? Áno, z áno. európskych fondov. To, to áno, to áno, to je všetko v poriadku. Trošička problém je v tom, že my... Častokrát sme darovávali techniku, ktorá bola nakupovaná koncom 80. rokov minulého storočia za ceny, ktoré produkoval vtedajší náš zbrojný priemysel hej, a nie sú porovnateľné s aktuálnymi cenami na trhu, to je tiež pravda. A na druhej strane, ja som bol v šoku, keď som zistil, že účtovná hodnota S300 po tom prerátaní na starú, staré koruny je stále 76 miliónov tak si predstavte, keď sme ju kúpili v polovičke 80 rokov, 76 miliónov krát 30, hej, koľko to je korún, keď priemer nám zdá v tej dobe, hej, nejakom 85. 6. Bola, bola okolo... Tak kde moja manželka, keď nastupovala v 89. tak mala tisícku, alebo čo, 800 korún, hej. Na, na akože nástupný plat. Nech bola 1500, tak on si sa to 2000. Mm -hmm. Nechcem sa sporiť, ekonomovia vedia. Hej, v každom prípade to boli... Ja teda som v Kaž... tej dobe bol len dieťa, čiže vy to asi lepšie <laughs> viete, viete. V každom ženku? prípade to boli, ak to dobre rátame, hej, tak, tak, sa nájdeme nejaké miliardy. To boli obrovské peniaze. A už tedy bolo vidno, že aké, aké, dobré, dobré zmluvy sme uzatvárala Československá socialistická republika so svojím veľkým bratom, hej, že keď nám predávali... Veď dnes je kúpna dneska špičkový e, systém protibalistickej ochrany patrí od jedna batéria stojí okolo 500 miliónov. To je ďaleko... euro eur, alebo doláru. To je ďaleko nižšie, e, ako vtedy stála tá S-300, čo sa týka kúpnej sily na, na, trhu. E. A to isté s tými migračadevinami, teraz sa pozrieť, za koľko sme ich teda dostali v rámci deblokácií. A to treba zdôrazniť, že to boli deblokácie, čiže Aha. my sme dostali od Rusov uh, takto splatený dĺh uh, v 95. roku. Myslím, že to, to čo nám momentálne ešte hmm. lietalo, je presne tá generácia po tých 90-kách, že to nie sú už tie československé stroje, zdelenie majetku a bývalej federácie. Dobre, uh, ďalšou takou presne témou sú leopardy. Ja, ak dobre viem, my máme nejaké staré BVPčka, to sú bojové vozidla pechoty, staré, ktoré ale musia byť v skladoch, lebo každá armáda má na základe medzinárodných zmluv určené, že vy môžete mať toľko a toľko takých a takých zbraňových systémov, takých, takých, a takých konkrétne obrnených transportérov, tak my sme niečo dávno uložili do skladoch. do skladov s tým, že by sa to použilo kedy? Keby, bola, keby bol vojnový stav, možno. Takže takýchto 30 strojov sme zamenili za leopardy, hm. ale sú vlastne politici, ktorí rozprávajú o tom, že však ten leopard to je vlastne šrot. Ja som zachytil a budem teraz úplne presný, lebo to bolo u nás na uh, diskusii na hrane pána exministra financií Kamenického ktorý povedal plus minus, že je to šrot, prečo také niečo, taký nejaký leopard sme vymenili za, za, nejaký obrnený transportér, 30 obrnených transportérov, ktoré nám, ktoré sme prosto boli naše a mohli sme s nimi fungovať. Hmm. No čo by ste na to povedali? A tak vy, pán redaktor, <laughs> neustále ma ťaháte do toho, aby som reagoval na výroky, ktoré zaznievajú v politických debatách a, a ich hmm, hmm ich výpovedná hodnota odpoveda tej debate, ktorá sa vedie. Hej, to je, proste, to je ja rozumiem legitímnemu politickému súboju a vzískaní o moc a rozumiem aj tomu, že v rámci oponentúry tomu, po, medzi politikmi sa použijú argumenty, ktoré nie vždy musia byť postavené na viac menej racionálnom základe. Výmena 30 BVP jednotiek za 15 leopardov je pre mňa ako vojaka dobré že všetko, čo... Napriek tomu, že ja som vyrastal na BP jednotkách, je to moja srdcovka. Hej, ešte teraz si niekedy... Robili sa... ste mechanizovanú brigádu, ak sa nemýlim, ešte, vlastne ešte, ešte teraz, ešte teraz si... Prapor, ešte teraz si sadnem rád za, za, za rajča, alebo teda za barani, ak sa hovorí, na tej, na tej mašine a ja zajazdím si. BP jednotka mm, nemá na bojsku takú silu a takú, také spôsobilosti, ako 30 BVP čiek neurobí to, čo urobí 15 leopardov. Pre mňa na tom tá diskusia začína a končí. Áno, tie BVP sme mali čas zo skladových zásob. Čas nám ostala z toho, že sme si zmodernizovali zo skladových zásob BVP m takže nám tam ostalo 30 mašín, chalani ich dali dohromady. Ďakujem vám, chlapci, a a dneska, dneska slúžia. A ja myslím si, že to bolo win to win pre každého jedného. Hej. A opäť je to ten istý princíp, prečo Ukrajina chce naše staré mig S-300. Oni jednoducho majú ten opravárenský komplex v mm. takom stave, že oni si to vedia dokopy, lebo po uh, anexii Krymu začali nanovo reštartovať svoj opravárenský systém. tak? Je to v podstate áno tak. V každom prípade, To, čo my nemáme, to, čo my, naše vojenské opravovne už ne, nie sú dávno a tie, čo sú, tak e, zostalo im. Nesmieme zabudnúť, že v tomto prípade hrá čas tú najdôležitejšiu úlohu. To znamená, ak niečo potrebujem okamžite, ak mám na to vyškolené zálohy, ktoré mali za sebou základnú vojenskú službu a vedia obsluhovať BVP-1, tak ich dokážem použiť BVP-1 takmer okamžite. Ja viem, že majú nižšiu hodnotu na tom boisku, ale mám ich okamžite k dispozícii. To znamená, že ukrajinský partner chce hej, takéto, takéto zbraňové systémy aj bývalej sovietskej alebo ruskej produkcie, preto lebo ich dokáže použiť okamžite. Ale takisto sa už díva aj do budúcna hej, a, chce teda, a rozumie tomu, že keď čeli materiálnej a ľudskej prevahe, potrebuje čeliť jej kvalitou. Takže skôr či neskôr a už je to v procese, bude sa snažiť dosiahnuť spôsobilosti, ktoré bude kvalitatívne prevyšovať ich protivníka alebo ich nepriateľa a teda bude schopný s nimi dosiahnuť úspech na boisku. Preto aj tento, toto doplňanie materiálom ešte z bývalej sovietskej produkcie má svoje hranice hej? a myslím si, že hm, sme to na poslednú chvíľu zvládli, že sme ten ringtauš, ktorý e, Nemci navrhovali, takto zarámovali e, za výmenu za tie, za tie leopardy. Áno, Leopard, má, Leopard A4 má svoje roky, boli všetky zgenerálkované, sú na nich moderniza sú pripravené modernizačné programy, to znamená, ak by sme ich chceli dlhodobo používať a zaradiť do, do inventára našich ozbrojených síl na ďalších 30 rokov, vieme ich updateovať na verziu A6 a 7. Všetko sa dá, hej, keď sa chce. A mimochodom aj cena tých vozidiel je neporovnateľná. Pán generál, z tohto čo, všetkého, čo si teraz hovoríme, mi tak vyplýva otázka. Zmenila Putinová vojna aj naše ozbrojené sily a posunula ich dopredu? Čo sa týka výzbroje, výstroje. Aj. Čo sa týka personálneho zabezpečenia, lebo sa ešte dostaneme k rekrutácii, čo je aj. nábor nových vojakov. Tak nás posunula, tak V prvom rade my musíme skonštatovať a ja neviem, či niekto by to rozporoval, že sme silnejší, ako sme boli 24. februára. Čiže je... za rok sa naše ozbrojené sily... sú rok iné? Sa na... Oni sú iné, ale najprv najpr najpr sa pozrieme, aký je stav odolnosti a obrany schopnosti Slovenskej republiky. V prvom rade pre náčelníka generálneho štábu ozbrojených Slovenskej republiky dostat v priebehu v priebehu jedného roka, alebo v priebehu pár mesiacov dozostaviť tri špičkové systémy protizdušnej obrany, hej, vrátane protibalistickej obrany a dostať 1500 vojakov, hej, jeden mechanizovaný prápor s kompletnou modernou výzbrojou a výstrojou, uznáte, že to je nereálne. To by sme, na to nie sú ani zdroje, ani kapacity, ani nič. A zrazu sa to stalo v priebehu pár mesiacov. A s týmito silami my riadným spôsobom rátame v našich národných pránoch obrany Slovenskej republiky. To znamená, tu sa, tu sa v praxi ukázalo, ako je dôležité byť v spojenectve. Tu prišiel a tí ľudia sú tu s úlohou, že keby sa niečo stalo, tak Ten, tu Slovensko republiko bodo branili spolu s našimi ozbrojnimi silami. Druga vec, a, to je skort taka mentalna, Áno, dnes nikto v ozbrojených silách nepochybuje o tom, že služba v ozbrojených silách súvisí aj s reálnym nasadením, hej, nie len nasadením v zahraničí, ale reálnym nasadením aj na území Slovenskej republiky, že sa tá situácia môže vykreovať do veľmi vážnej podoby a že teda to, čo sme prísahali, je skutočne na stole a teda ozbrojené sily morálne sú stmelené viac, lebo, lebo si uvedomujú vážnosť tej situácie a, a, a to, že by mohli čeliť teda aj tej, tomu poslaniu, že už to není tá fráza, na papieri, že to je na papiery, že sú to vážne veci. To je smerom k morálke a, a, a disciplíne a ďakujem príslušníkom ozbrojených síl za, za to, že teda nezadene prinášajú dôkazy o, to, o tomto. A ďalšia vec je, že máme reálne plány veľmi, veľmi reálne, veľmi reálne plány, ktoré to tiež za ostatnú dobu tie plány boli, samozrejme, ale boli v rôznych podobách. Dneska už asi sa vieme nájsť na tých kopcoch, že kde, čo, ktorý a čo budeme robiť. To je ďalšia vec. A rozbehli sa samozrejme modernizačné projekty. Možno sa troška uspídovali alebo troška zdynamizovali. A nie tak samozrejme, ako my by sme si predstavovali, lebo No, lebo tomu bráňa niektoré okolnosti. sme v ekonomickej kríze, hej, máme relatívne dosť závažné politické turbulencie a tak ďalej, tak ďalej. Ale ja verím, že keď budeme naplňať ten plán, ktorý bol prijatý, že v roku 2030, a to už nie je tak ďaleko, tá armáda bude vyzerať úplne iná. A, a ono to, tak ako teraz sa zdá, že sa stále nič nedieje, no nedieje sa, pretože viete, tu dneska ešte raz opakujem, dodacie doby na, na modernú techniku sa nepočítajú v mesiacoch, počítajú sa v rokoch. Hej. Ale dôležité je, že sa prijali množstvo veľmi dôležitých strategických, uh, strategických rozhodnutí. Uh, takisto sme spravili niektoré zásadné veci, čo sa týka zabezpečenia odolnosti našich komunikačných a informačných systémov. To je taká vec pozadí, hej, že nejaké rádio, hej, dejte mi spojený. <laughs> ale, ale, fakt je, že v tomto smere sme zase niekam postupili. No a potom, čo je ešte taká veľmi dôležitá vec, my poznáme teda toho nášho, nášho potenciálneho protivníka alebo vyzývateľa. A toto je veľmi dôležité. Čiže My, fungujeme a žijeme s tým, že, že sa že, môže pokojne stať, že no, na hranici v Žurode bude ruský, ruský tank. No ale ak tam bude, tak už vieme, ako, ako je vybavený, ako bojuje, čo nám ho platí, v čom má slabiny, hej, aké má doktrinálne prostredie, proste už ho, už ho vieme čítať. A to aj tým, že, že držíme veľmi pozorne, sledujeme všetko, čo sa na boisku deje, že máme dobré, dobré vzťahy s, s Ukrajinou a že teda Ukrajinci s nami zdieľajú tieto skúsenosti. A toto my potom tra, transportujeme do nášho výcviku a, a po, posiluje to tú armádu, že je skutočne armáda, ktorá vie, ako bude bojovať. To je veľmi dôležité. Čo v kontekste uh, tej vety, ktorú sme spomínali v súvislosti s pánom Edvedevom, že sa nezastavia na Ukrajine a pôjdu smerom na Rusko, znie um, pre mňa pomerne po, po, pozbudzujúco. Ako, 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 ako dobrá správa. Tak nech to skúsia. A ešte jednu vec sa opýtam. Uh, ja som si spomenul počas nášho rozhovoru, na vetu budujeme malé, dobre vyzbrojené, profesionálne ozbrojené sily a toto je veta, ktorá padla asi tak pred ročím z úst vtedajšieho myslím ministra obrany pána Jozefa Stanka. Myslíte si, že sa teda k tomu potom čtvrtstoročí blížime? Že dokážete uh, urobiť aj ten nábor vojakov, aby sme mali neviem na koľkých percentách sme teraz, viem, že ten cieľ sa kedy si hovorilo, bol 20 tisíc vojakov, potom sa trošku znížil, ale napriek tomu my stále tabúkovo určite nie mm. sme naplnení na 100%, to si dovolím tvrdiť. Určite nie. Aktuálna náplň sa niekde osciluje medzi 70, 72 a 75 percentami. Pravdou je aj, že sme, ale do tohoto je troška taký fenomén, že sme vytvorili množstvo nových jednotiek s novými tabulkami, že vlastne tabulkové počty zrástli. Keď som začínal na funkcii, tak boli niekde okolo 15 tisíc, dneska sú 17 tisíc. Budeme aj špeciálne sily, ktoré sú veľmi dôležité v súvislosti sily. s hybridnými hrozbami je, a to informačnou vojnou? Tu, tu viacero vecí vzniklo, ktoré potreboval, ktoré sme potrebovali na to, aby sme veci zreálnili. Hej. A to je na samostatnú debatu. Takže áno, my potrebujeme e, rekrutovať a potrebujeme aj nahradiť odchádzajúcich kolegov a kolegyne, pretože logicky, keď sme sa niekedy v roku 2004 všetci sprofesionalizovali, tak odtedy je úplne nejaká doba a, a, teraz nám dochádza takej generačnej výmene aj tá intenzita toho nasadenia prispieva k únave personálu a, a tí ľudia, ktorí majú už svoje odslúženie 25-30 rokov, je logické, že odchádzajú, pretože nie viete, robiť vodiča tanku a mať po 50 hej, to, je, to je to dá zabrať. Hej. A, Fyzicky. A, no jasné, aj, aj zdravotne, to má, to má proste vplyv na ten, na, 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 na ten stav toho človeka a ja to absolútne chápem a nechcem robiť tomu, áno, mám nástroje, aby ja som mohol kúdne podržať všetkých ľudí, ktorí idú do zálohy, a, lebo, lebo hrozí mimoriadná situácia, sú aj so zákonom. Nie, nebudem to robiť. Je ten, kto svoje odpracoval, odslúžil, obetoval sa, nech sa ide venovať, nech je ešte spoločenský prospešný, nech sa ide venovať ďalším e, e, veciam, ktoré v živote budú naplňať a hlavne svojej rodine. To je všetko v poriadku, ale potrebujeme teda do tej elity na ktorú sa považujeme v rámci bezpečnostných zborov aj v rámci e, občianskej spoločnosti, dostať teda nových mladých ľudí, pretože aj nová technika, ktorá bude prichádzať, potrebuje nových ľudí. My, my preskakujeme dve generácie. Hej, my z BVP jednotky, BVP dvojky skáčeme na CV90 a tým pádom vlastne preskakujeme ako keby dve generácie toho vývoja. Ideme z, z optiky a z analógu na digitál. A to už potrebuje aj, aj mladých chalanov, tu IT generation a ja aj týmto pozývam všetkých samozrejme do zbrojených síl, lebo presne tí, tí, ľudia, ktorí majú srdiečko na správnom mieste a pre ktorých vlast je pojem, ktorý niečo hovorí a pre ktorých sú byť teda súčasťou veľkého kolektívu zbrojených síl a riadiť sa pravidlami, ktoré sú jasné, čitateľné a, a kde sa človek od človeka stará, hej, lebo okay. tak nech prídu. Tak, uh, dobre, uh, teraz um, nás počúva mladý človek alebo mladý, už mladá žena, alebo to treba tiež povedať, že ten pomer žien je relatívne stále stúpajúci v ozbrojených silách. A ako, čo mám urobiť teraz na prvú, ako sa dostať do armády, ako, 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 vlastne zistiť, kam mám dať nejakú žiadosť, nejaký papier, povedzte. Ja, to je veľmi jednoduché. Buď si vyťukám teda ozbrojené sily, alebo rekrutácia ozbrojené sily a budem mať teda dispozícii všetky kontakty, alebo pokiaľ to nechcem urobiť, alebo chcem mať, preferujem personálne kontakt na prvú, tak si nájdem, kde je najbližšie rekrutačné centrum. A dokonca teraz sme to spravili tak, že každý jeden útvar ktorý na Slovensku je, je aj um, stredis, alebo teda miestom prvého kontaktu. To znamená, akýkoľvek človek, ktorý má záujem, dojde na, do na bránu, dojde na bránu. mám nejakú ne, brigádu, tak, alebo čo ja to tam tak, na tú bránu, hej, alebo tomu chlapcovi, ktorý tam na tej bráne je, že ja mám v, uh, chuť vstúpiť do armády a chcel by som sa porozprávať s vašim personalistom. A oni ho tam uvedú a on si nám ňo dajde čas, porozprávam mu tie základné, základné veci a nasmeruje ho, ako ďalej postupovať v tej byrokratickej stránke, lebo samozrejme, u nás na Slovensku tá byrokracia musí Papierne byť... Papier Samozrejme, ono to nie je tak, že do armády môžete zobrať kohokoľvek, prechádza ja. sa pomerne napríklad zložitými aj psychotestami. Ja. A čo, aký, aký veľký je, povedal by som, nechcem to povedať dehonestujúco, ale, ale to slovo tam asi sedí, taký ten odpad, koľko ľudí, ja neviem, 10 ľudí chce ísť do armády, z toho sa reálne na, na útvar po absolvovaní základného výcviku, čo tiež nie je sranda, niekde Martine, aj do tej armády dostanem. 7, 6. 10 ľudí sa tam dostanú traja. Až A... Tak to je to prísne? A to je prísne. V prvom rade psychotesty nie sú strašiak. Psychotesty vám povedia... A naši odborníci vám, vám to vysvetlia, pokiaľ náhodovne prejdete, prečo to armáda nie je priestor pre e, vaše seba e, sebarealizáciu. Hej? Nič viac. To, ne, ne, to, vám, to není o tom, že, že ste a priori hlúpi. Alebo nedaj Bože, neschopní. To je len to, o tom, že e, z nejakého dôvodu hej, tá vojenské povolanie vám nebude sedieť. Môžu to byť tých dôvodov, môže byť veľa, musím špritizovať. Je to o tom, ako máte ten put seba záchovy. To je vec, ktorú ste si geneticky zdedil. Veľmi málo sa dá s tým urobiť výcvikom. Hej. Proste človek sa niečoho bojí, niečoho sa bojí menej. Jeden sa bojí viac, druhý sa bojí menej. Hej prvá vec, druhá vec, akým spôsobom dokážete znášať veľké kolektívy, či, či ste skôr introverda, máte radšej individuálnu prácu a robilo by vám to problém. Proste x ďalších vecí, takže ale, ale tie, my sme v prospech rekrutácie urobili ešte ďalšiu zásadnú záležitosť ďaká správnym rozhodnutiam u nás na vojenskom zdravotníctve ale aj na, a na ministerstve, že vlastne každý potenciálny Predtým sme mali len posled, zdravotné posudzovanie, ne? to znamená, že lekár posudkovi si pozrel zdravotnú dokumentáciu a na základe toho niečo určil a teraz vlastne chodíme na kompletné vyšetrenie, naši budúci príslušníci chodia na kompletné vyšetrenie do vojenskej nemocnice, kde im urobia vyšetrenie, ktoré je na úrovni vyšetrenia predvyslaných do misie, takže ho čekujú veľmi precízne, takže aj tam máme teda ľudí, ktorí, bohužiaľ, z rôznych zdravotných e, problémov nemôžu nastúpiť. Potom je tam samozrejme tá fyzička, e, tak, e, telesná si to vyzerá tak, že telesná momentálne na základných a stredných školách nie je najdôležitejší predmet. E, takže, ale to sa dá natrénovať. A tam sme takisto išli, sme, sme si spravili taký testík, alebo takú analýzu a pozerali sme sa na to, že ho, hoj, prečo by sme mali dávať uh, tie kritéria extrémne vysoko, hneď na začiatku, kopu dobrých ľudí nám neprejde cez tie fyzické testy, keď my vlastne máme, my ich čaká 7-týždňový očistiec v tom Martine a on za tých 7-týždňov sa nám výrazne posunie v tej fyzickej pripravenosti. Takže my sme znížili ten vstupný test, tak už o mnoho viac ľudí cez ne prelezie, ale... Už počas Martinu tam majú preskúšania, viace, viacero preskúšaní, tam keď nespraví, tak sa s ním bohužiaľ rozlúčime. To posledné myslím, že tesne pred koncom základného výciku. Ale väčšinou sa nám stáva, že tam je takmer nulový, nul, nulové zlyhávania, že, že skutočne tých 7 týždňov spraví uh, s tou fyzičkou hodne, hodne, hodne a naviac je to zadarmo, nemusí chodiť do fitka, platiť ten Naši inštruktori ho dokážu dostať do dobrej formy, jeho alebo ju. Záverečná otázka, pán generál, vrátime sa teraz od našej regrutácie na Ukrajinu. Je veľa teórií, počuli sme veľa dátumov, mnoho ľudí už videlo koniec, mnoho ľudí stále nevidí koniec. Vy ako človek, ktorý má každé ráno tie najaktuálnejšie informácie, ktoré vôbec sú v priestore, dostáva ich v rámci informačných správ. Ako vidíte vývoj vojny na Ukrajine a vidíte nádej, že by sa v nejakom konkrétnom, nie príliš dlhom čase mohla skončiť? Áno, nezadedne ja mám možnosť byť konfrontovaný s množstvou ľudí a názorov, ktoré absolútne presne vedia, ako to na tej Ukrajine bude vyzerať, alebo čo treba spraviť, aby to sa nejakam pohlo a ako to treba riešiť. Ja napriek tomu, že dostávam množstvo citlivých informácií práve moc z, z najlepších zdrojov, si nedokážem tak, tak detálne povedať, aký bude vývoj na Ukrajine. Čo viem povedať je, že kritické bude toto leto. A kritické bude, či dokáže západný svet, ako teda častokrát sa začína znova objavovať tento, tento pojem, a ja verím tomu, že Slovensko patrí do západného sveta, či bude spôsobile zabezpečiť trvalú podporu pre Ukrajinu. Toto je extrémne dôležité. Ukrajinci nebudú schopní vybudovať svoj vlastný zbrojný priemysel na takej úrovni, aby dokázali byť sebestační. A v, zápase práve s materiálnou prevahou je, je veľmi dôležité, aby sme neprestali a neochabli v tej pomoci na Ukrajine. Ak budeme Ukrajinu saportovať a budeme jej dodávať a blížime sa k bodu rozhodnutia a budeme dodávať častokrát už veci, ktoré áno, budú možno mať vplyv na vlastnú spôsobilosť, lebo už aj tie zásoby tej, tej Európe sú prázdne, tie mobilizačné a bude sa musieť šáhať do živých jednotiek, do živé, do techniky, ktorá je v používaní, plus samozrejme štartovať zbrojný priemysel, tak Ukrajina má šancu vybudovať mier za podmienok, ktoré budú dôstojné aj pre Ukrajinu. Ukrajina neprestane bojovať, pokiaľ niekto bude ponúkať mier za cenu straty jednej tretiny územia, polovičke územia, za cenu straty obrovských priemyselného komplexu, ornej pôdy, časti obyvateľstva, zdrojov nerastných surovín. Potom, čo bude robiť s tým okliešteným štátom a čo bude robiť aj Európa s takto okliešteným štátom, ktorý nebude ekonomicky udržateľný a sebestačný. Hej? A toto, toto je veľmi dôležité, aby sme to, stále toto mali na pamäti. Preto aj za, ak niekto hovorí, že, že vojna na Ukrajine nemá nič spoločné so Slovenskom, má, samozrejme, že má. Veď my sme, my jednak, ak budeme mať, každý chce mať dobrého suseda, hej, suseda, ktorý chodí riadne do práce, stará sa o svoje deti, dá sa s ním porozprávať a tak ďalej chceme mať dobrého suseda. To je prvá základná podmienka blahobytu toho, že sa cítim to u seba doma dobre. Nie? Ak takéhoto suseda mať nebudem a budem musieť investovať do svojich vlastných ozbrojených síl, aby som sa teda cítil ako tak bezpečne, tak to budem musieť zobrať od ďal. Hej? Zo zdravotníca, zo školstva, odkiaľkoľvek. To je prvá vec. Druhá vec je, že ak aj by Ukrajina dostával, na Ukrajine bol nejaký mier, ktorý ešte raz tú Ukrajinu okyptí hej, z invalidiu, čo sa týka ekonomiky, tak asi ju budeme musieť dlhodobo musieť podporovať, pretože nejak to bude zlyhávajúci štát. Nevieme si predstaviť, čo zlyhávajúci štát vlastne je, aká miera by tam mohla byť miera ja neviem, kriminality, hej, všetkých tých vecí, ktoré s tým súvisia. A v neposlednom rade Uh, si musíme aj uvedomiť, že keby aj uh, Ruská federácia obsadila čas Ukrajiny a teda keby aj tá vojna skončila, tak ten, ten priestor nebude bezpečný. Posledný odpor po druhej svetovej vojne hej, uh, národných, nacionálnych hnutí na Ukrajine proti sovietskej, uh, sovietskej vláde napriek tým brutálnym prostriedkom, ktoré stalinizmus mal. Hej, bol potlačený až v polovičke 50. rokov. Rusko samo nevie, do čoho presne ide. Ako tam zabezpečí bezpečnosť? Ako, ako to tam bude fungovať? To si myslí, že po tom všetkom, čo tam e, vystrojili, z za výraz, ne, po tých všetkých tragédiách, hej, po tých všetkých vojnových zločinoch, po tých mŕtvých. Hej, tí ľudia zrazu z jedného dňa na druhý odovzdajú ten samopál a povedia, no dobre, no tak sme tú vojnu prehrali, tak ja budem teraz zodpovedným občanom nejakého bábkového štátu alebo budem zodpovedným občanom Ruskej federácie. Tá ten reváž je tam obrovský. A ten reváž niekto začal. Násilie plodí násilie. Takže nemyslím si, že je iné riešenie tohoto konfliktu, len vytvorenie slušných podmienok na uzavretie mierovej dohody. Toľko rok vojny pohľadom načelníka generálneho štábu ozbrojených síl Slovenskej republiky Danielom, Daniela Zmeka. Pán generál, ďakujem veľmi pekne, že ste prišli do podcastu. Ďakujem. Bolo mi potešením. Pozdravujem ešte raz všetkých.